Nazdar Vimirovci a vítajte u nového dielu trénovanie v Brawl Stars. Jupi! Takže ako prvé som si vyzdvihol odmeny, ktoré som mal v shope a tak. A za to, že som sa loginol do účtu a rozhodol som sa, že si tam 2 zápasy s Rickom, že si natrénujem tú jeho abilitku, jak sa náboje odrážajú. A mám pre vás takú challenge. Za každý like pušnem na tomto účte 1 pohárik a za každý odber 5. No tak som zvedavý, koľko tam toho dáte. Áno. A tak odohral som tie 2 zápasy, vyhral som obidve. A potom sa stalo niečo zaujímavé. OK, tak ideme to... OK, 2 rare, super rare, epic, mythic, 4, 8. Si robíš prdel. Není možné. Upgradne sa to. Počkaj. Aj nič, ale aj tak. Čo ti dáva? Není možné toto. Že dostal som hyperchargeku, star powerku, 3 brawlerov a 2000 coinov a potom sa stalo ešte toto. No tak ešte toto, 11 vecí? Tam niečo je. 5 blika. Čo ti dáva? Není možné. Ja, ako? To je vlastne všetko, čo som tento deň stal. Tak vidíme sa zajtra. Čaute.